Vodná nádrž Ružín bola vybudovaná v rokoch 1963 až 1970. Slúžila na zadržiavanie vody, na energetické účely, samozrejme aj na rekreáciu pre rybárov a tak ďalej. Bola pomenovaná podľa zatopenej obce Ružín a za mňa je to najkrajšia prehrada na našom krásnom Slovensku. Ahojte všetci, ktorí sledujete ďalší diel zo série Boat Fishing na slovenských vodách. Tentokrát sa nachádzame na krásnom Ružíne na východe Slovenska. Písal sa 23. jún, my sme sa vybrali sem chytať. Nevedeli sme absolútne, čo nás čaká. Mal som v hlave nejaký plán, ale ako viete, vždycky je všetko inak. A tak sa usaďte a prajem vám príjemné sledovanie. Potom ako sa zotmelo, my sme si dali skvelú večeru, tak sme sa išli okúpať, aby sme sa trochu schladili a následne sme zaspali ako batoľata. Zobudili sme sa na krásny spev vtákov, naskytol sa nám nádherný výhľad priamo z postele, bolo to niečo neuveriteľné, absolútne nám nevadilo, že sme neurobili žiaden záber a užívali sme si posledné hodiny tohto, tak povediac, chladného rána, pretože sme vedeli, že pokiaľ vyjde slnko spoza kopcov, tak to bude Armagedón.
Tanička si dočítala knižku, stiahli sme prúty, odkotvil som loď a plavili sme sa ďalej. Po ceste sme sa na chvíľu zastavili pri mojich známych, ktorí varili guľaš. Tak sme si trošku načerpali, nabrali energie, posmiali sa a išli ďalej. Čakala nás niekoľko kilometrová plavba jedinečnými ružinskými zákutiami, ako je napríklad aj tento ostrov, ktorý vznikol pri budovaní starej železnice, kade kedysi chodievali vlaky, teraz tade jazdia kapre. Netrvalo to dlho a my sme si našli naše miesto. Zdravím vás z raja, z ružinského raja. Sme na treťom mieste, pevne verím, že aj na poslednom, pretože sa nám to tu strašne páči, jak na brehu, môžeme sa tu kúpať, je tu kryštálovo čistá voda a sú tu aj dobré miesta na chytanie kaprov. Nevedel som, či není ešte skoro na toto miesto, ale ryba teoreticky už je vytretá, aby mohla byť rozlezená, čo mi hneď aj potvrdilo sa, keď som chodil po zatokách na druhej strane, tak som zbadal 5 takýchto kapríkov a amura, takže som si povedal, sú tu a ja ich musím dostať. Bola to taká moja malá úloha. Našiel som si ešte jedno miesto pekné v takej pličej vode, asi v dvojmetrovej. Taká čistinka, rozsypal som tam guličky a išiel som sa voziť ďalej. Nasledne som si zobral udicu, že idem ju tam položiť, že začnem správa. A tam bola taká 90-ka ružinská, taký nízky kapor, čo vyzeral skôr jak amur, ale bol to určite kapor, bola to pekná ryba, ktorú by som chcel dostať. Takže nejaké ryby tu sú. Zmenilo sa počasie, ochladilo sa, zatiahlo sa, rozfúkal sa vietor, má pršať, má zajtra celý deň pršať, takže keď sme si konečne našli hniezdočko lásky, kde sa budeme kúpkať a opaľovať, tak sa zmení počasie, ochladí sa a to má pretrvávať až niekedy do pondelka. Sme tu do utorka maximálne, takže máme z piatka na sobotu, zo soboty na nedeľu, z nedeľi 4 noci pred sebou. Ja neverím, že sa nám nepodarí chytiť nejakú rybu. Dve udice chytám na starej ceste, v podstate jednu pri spadnutom strome a jednu na kraji tej cesty, to sú vlastne tanine prúty. Tie miesta som viacej rozkrmil bojle z rady Ocean Food a chytáme v tom na sladké banán olíheň s popkou citrus a druhé je ostružina olíheň, proste taká červená, žltá, také nejaké, jak som kedysi na to chytal. A druhá strana ide klasika beta a ten wizard, všetko som dal s popkami na prvú noc alebo na prvý záber a uvidíme, či sa podarí urobiť nejaký záber s popkami. Tu nemám veľmi dobrú skúsenosť, ale po ceste sme sa zastavili pri kamarátoch, ktorí mali všetko na panačikov, síce menšie ryby, ale chceme vidieť kapra na našom prúte. Táňa chce pokrstiť svoje mikroprútiky a ja chcem proste zdolať nejakú ružinskú mordu. Takže sa nám pekne zatiahlo, ochladilo a ideme variť a bojovať. V noci sa to rozjazdilo, o jednej prvý záber, o druhej druhý, potom tretí a pred svitaním tento, všetko to boli menšie ryby, tento bojovníček bol najväčší, takže my si ju máme zatiaľ splnenú, valí sa na nás nejaká šialená búrka, ale má to byť nejaká taká, že väčšia prehánka. Prúty sú vo vode, po tej rybe som to už tam nezavážal, počkali sme na svetlo, no a Idem sa skryť, nech nezmoknem. Hrada Ružín je napájana dvomi prítokmi. Hnilec a Hornát. Hornát je ten hlavný a samozrejme sú to skvelé rybárske miesta, hlavne na tú jar, keď tam ťahne ryba do trenia. Tak tam nedaleko prítokov, kde sa spoja obidve prítoky, sme strávili prvých 24 hodín nášho lovu. Špinavá voda, smrad, teplá voda a odpadky nás tam mať vyhnali ďalej, pretože to je akoby jedna nevýhoda týchto prítokov, že obce, nebudem menovať, nad Ružinom sú trošku také
neprispôsobivé a všetky odpadky, miesto toho, že by končili na zbernom dvore alebo v kontejneroch, končia blízko prítokov. Pritom, ako príde veľká voda, to všetko zmie a proste všetko sa to nanáša roky do tejto krásnej prehrady. Takže to je taká jediná nevýhoda tejto prehrady a to je fakt množstvo odpadkov. Sú to tóny, sú tu rôzne kluby, proste ľudia, čo to zberajú. Všetci to zbierame, staráme sa o to, ale proste môžete vyzberať všetko, ale príde jeden silnejší dážď a je to tu všetko naspäť. Hore sú urobené norné steny, ktoré ten bordel ako tak zachytávajú a stále niečo prejde, sem tam sa tá stena odtrhne, proste môžeme sa snažiť, môžeme robiť čo chceme, ale pokiaľ sa neodstráni zdroj, tak to tu bude stále. Ale poďme naspäť k rýbám, pretože sme sa presunuli nižšie, hore sme neurobili ani záber, ostali sme kotviť pri takom tunele, miesto, ktoré mám rád a bolo tam fakt nádherne. Tam sme si perfektne oddychli, vykúpali sme sa, voda už bola pomerne čistá, avšak nenašli sme tam ten taký pokoj, ktorý sme hľadali. V podstate som tam ani nechcel ostať, ale tak mám rád to miesto, mám na ňo perfektné spomienky, nachytal som tam krásne ryby, že musel som to Táni ukázať. Následne sme išli ďalej, vedľa chytali moji kamaráti, s ktorými sme tu spolu začínali chytať na boilies, tak debata nestála. Dali sme si nejaké to poldecko, dali sme si skvelý guľaš, pretože oni zo širokého varia najlepší guľaš. No a rozhodli sme sa plaviť nižšie, proste niekam do neznáma, kde to je úplne nádherné. Je tu úplne iná príroda, čistúčka voda, Karibik, sem tam nejaká ľaša plastová, alebo tá, jak sa to, bandaska a také veci. Ale je tu kľud, je tu málo ľudí, sem tam nejaká čierna stavba, ale úplná pohoda a totálny raj. Nado mnou hromy, blesky, prší dážď a ja zdolávam ďalšiu ryžinskú malú vidru. Gaube sa ohýbajú. Snaď ma netrafí blesk. Bože, tá príroda. Viete, ak je cítiť huby, všetko. Úplná nádhera. Tento si ide svoje. To je on čo. Pozrite na to. Som lenivý si nájsť popruh na hlavu. To chce robiť jak total amatér. Krásne.
No to sú tie ružiňaky, tmavé pomsty. Hrmi, hrmi. Joj, krásne. Jusisi. Beta ti zakutila, áno. Áno, fešák. Krásna papuľka, čistúčka. Ronny Rick. Chudáčik nemal šancu. Ježiš, ty si klasný, kamarát. Ty si klasný. Ukáž tú papuľku nám. Ty si pekný. Neviem, ako to bude vidno, ale ďalší krásavček z Ružina. Malý čierny. Není až tak malý na miestne pomery, ale je krásny. Tá papuľka, čo si. Mám radosť. Piatá ryba. Ešte ho ukážem z druhej strany. Až už to je skvelý. Pozrite, chvostisko. Tu má jazvičku. Joj, jak by si na tebe pochutili miestne vidry. Krásny, hej. Tak čau. Pekne. Idem za ním. Ryba číslo 6. Už taká krajšia stavbička. Pekne vypasený. Poďme ďalej. Dneska sa trošku ochladilo, takže si dáme teriaky. Na fotke to vyzeralo brutálne, ale naživo nič moc. Takže nesúďte knihu podľa obalu a nie všetko je zlato, čo sa blíži. Druhý večer pred nami. Dnešný deň bol úplne do pohody. Celý deň malo pršať, malo sa ochladiť, v podstate sa len ochladilo a pršalo asi hodinku, ako ste mohli vidieť. A naspäť svietilo slnko, takže sme sa opaľovali, kúpkali. Ja som sa motal s člnom po okolí, skúšal som nájsť nejaké kapre. Našiel som ich na jednom mieste. Bolo ich tam asi 10. Posraný buleň. A k tomu si ešte niečo povieme. To je náš dosť závažné zistenie z mojej strany. No a bolo ich tam asi 10 pod takým stromom. Postupne vybehovali. A potom sa tam objavil taký pekný lisec. Nebol obrovský, mal 80 cm, taký nízky, ale také riadkové šupiny. Hovorím, ty kokso, teba by som chcel. A za ním vyšiel taký 10-kilový šupinač. Hovorím, ty vole, tak to sú ryby, ktoré potrebujeme chytiť. No a ostal som ich tam pozorovať, bol som tam skoro hodinu a len tak ma napadlo tam na kamene proste rozhodiť pár guličiek oranžových, ten Mauritius a žltý badán, to je úplne jedno, ale že čo sa bude diať, či to budú žrať. A normálne tie kapre sa do toho pustili, tie menšie samozrejme. Tak som to tam sledoval, rozmýšľal som čo, tak som jednu udicu, taninu z hĺbky stiahol, boli sme ju tam dať. Celý čas nič a potom zrazu bum, jazda, ťah jak svinia a kapr vedel čo robil, zašiel nám do dvoch prekážok, prvý strom, to sme vykotvičkovali, vymotali, ale už bol nakrátko a sa obtočil a vyťahli sme taký akože ozrutný kmeň, takže skvelý zažitok pre Táňu s nešťastným koncom, ale musí si niečo vydrieť a vytrpieť, kým chytí svoju vysnívanú rybu, obzvlášť na tejto vode. A
Takže to je asi z celého dňa všetko, odkedy prestalo pršať, toto bol jediný záber. No a blíži sa druhá noc, verím, že v noci sa to zase rozbehne. Nedaleko sem na budu došli nejakí chalani, tak som jednu udicu, skade som mal dosť záberov, stiahol. Ale našiel som jej druhé dobré miesto, takže som zvedavý na druhú noc, čo sa udeje. A k tým belicám, je tu strašne veľa belic, a tak som ich tiež cez deň pozoroval a rozmýšľal nad ich životom. A v živote by som nechcel byť belica. To je utrpenie, si zoverte, že ona odkedy sa narodí, až kým zomrie, ona bojuje o svoj život, proste o prežitie. V kuse po nej útočia bolenie, ostrieže, šťuky a iné dravce. A ona vlastne ani sa v kľude nemôže najesť. Proste je v kuse v ohrození celý život a aj tak ju proste zabije nejaký dravec. Na čo vlastne žije? Je ti to smiešné? Že mne sa chce plakať. Neuveriteľné, fakt. Jako, je mi smutno za tie belice. Akože však aj my ľudia bojujeme celý život, ale toto, čo som dneska videl a keď som sa celé nad tým zamyslel, tak chce sa mi plakať, priatelia. Nevadí. Ideme si naváriť niečo radšej na večeru a vy držte prsty. Smrť všetkým boleňom, čo žerú belice. No, to je to, o čom hovorím. Non-stop stres. Správa, doľava, správa, doľava. Ja by som navrhoval zväzu, nech tu nejakú ohradu urobi, vieš, pre nich. Nech sú v bezpečí, nech tam nemá možnosť vstúpiť ten boleň. Poďte rýchlo sa skrýť. Poďte sa skrýť. Nedajte sa zožrať. Začnem toto privlačovať. A budem ich vraždiť, údiť, proste mraziť. A tam je. Ty hajzel. Ideš tady? Nabúral do čula, chudák. Pevne verím, že ste pochopili, že išlo čisto iba o žart. Je to proste príroda a nech prežije ten najsilnejší. Mali sme tam niekoľko myšiek, z ktorých sme sa snažili si urobiť nejakých domácich miláčikov, ale boli plaché, tak sme ich len sledovali pri tom, ako sa krmili našim chlebom. Prevážam pruty, tu normálne píranie to dokusali. Neviem, či to je vidno. Tu tečie potvočík. Tu si tu niekde dáme na ruc. Akurát som mal záber. Kapor bol múdrejší, vošiel do dvoch stromov. Mŕtva žaba. Neviem, či to tu mám dať. Takže o rybu som prišiel. Nevadí, času dosť. Nám slnko zapadlo. Došiel záber z kameňa. Je tam takýto krásny riadkač. Ten je krásny. Ty si krásny. Krásny. Pozrite na tú nádheru. Tak ten je nádherný. Škoda, že si taký malý. Zlúpli, ale toto sú ružinské ryby. Takže takto im to tam nahádžem, neostala ani jedna gulička. A ja budem chytať dole pod tou skalou. Papajú. Krásne to vonia. Bránko, priatelia, ak si spomínate,
som včera hovoril, že som tam videl partiu kaprov a medzi nimi krásneho lista s nádhernými šupinami, tak toto je presne on. Čierny lisec, není veľký, ale verte tomu, že je starý, je dobitý po tréni, je to mliečak, ešte z neho trochu mlieču tečie. A toto sú pôvodní obyvatelia vodnej nádrže Ružín. Nízke, tmavé kapre s rozhádzanými šupinami. Fakt, mám radosť. Viem, že ešte okrem neho tam boli dvaja krajší šupinači, jeden mohol mať tak 10 kg. A keď som to tam bol po zábere zaviesť, tak sa tam krmili, takže si myslím, že ešte do útorka by som ich mohol chytiť. Takže pozrite sa ešte raz na tohto ružinského krasavca a idem ho pustiť. Yes! Ty čierny pasažier. Ukáže, ako tláviš, kamoš. Hej, to mi šedíš na hlave. Strašná ryba. Prišlo to. Dielobuch! Masaker. Čo vám pere ľudia, celý sa klepem. Celý sa klepem. Krvné miesto. Yes. Ďakujem. Yes! Neskutočné, priatelia. Zdolal som lisca monštruozrných rozmerov a došiel šupinač. Jeden z tých, čo som ich videl z toho stiskali. Yes! Pri tom, ako sme sa tešili z tohto neskutočného dabla, sme zabudli zapnúť mikrofón a tak sa aspoň pokúchajte týmto nádherným tmavým šupináčom. Zhodou okolností to bola ďalšia ryba z partii kaprov, ktorých som našiel pri skale. On bol druhý najväčší šupinač, ktorý tam plával, takže radosť bola obrovská, ale to, čo prišlo pred ním, tento lisec z hlbín, tak tam sa mi priatelia naozaj rozklepali kolena a bol som... Len pre obzrejmenie situácie, čo sa stalo, tak dostal som záber, brutalita, k tomu sa vrátime za chvíľu. Prišiel som, meral som mega kapra, ktorého mám tu a došiel záber na druhý prúd, skáde odchytávam tu jednu partiu, o ktorej som spomínal. Neviem, či to bol najväčší šupináč, alebo ten druhý, ale došiel, toho sme natočili na slow motion, takže tie slova k nemu, čo som hovoril, to nevadí, podrobnosti viete, dostal som ďalšieho z partie. Ale tu mám teraz mega dielo, ktoré sa ozvalo jak z ničoho nič. A je to jedna z rýb, pre ktoré sme sem prišli. Jak som ho zdolával v tej čistej vode, tak sral normálne ten Mauricius, sral Banans. Všetko bolo také farebné, jak na diskotéke. Žlté kúsky, oranžové kúsky, červené kúsky. No a na jednu 24 mm betu prišlo toto miestne dielo. Tento poklad 94,5 cm. Neskutočná ryba. Presne kvôli nej sme tu dneska a už
teraz môžeme považovať túto výpravu za skvelú. A všetko, čo bude nasledovať ďalej, už bude len taká čerešnička na torte. Takže my si to ideme užívať, rybu si ešte nafotíme a vidíme sa čoskoro, dúfam. Ahoj. Ešte si ho pozrite z druhej strany. Magická ryba z tejto hlbokej priehrady. Inde by mala ryba tá aj cez 20 kg, ale tu má tá ryba hodnotu. Tá váha je len číslo, ale to, táto ryba by vedela rozprávať. Je to prehistorické dielo z Ružína. Takže paráda. Ružín nie je prehrada, kde prijete a budete chytať 20 kg ryby na počkanie, alebo čo 20, 15 alebo 10, hej, proste tu keď chcete chytiť veľkú rybu, potrebujete buď strašne veľa šťastia, väčšinou to začiatočnícke šťastie funguje, alebo strašne veľa tejto vode obetovať. Proste není to jak iné priehrady, kde tá ryba má dostatok potravy, kde má kľud, kde dorastá do tých veľkých rozmerov. Tu chytíte 90 cm kapra, má 12 kg a kľudne môže mať aj 25 rokov, možno aj 30. Proste chytajú sa tu staré ryby, ktoré za tie roky, odkedy tá priehrada je, tu proste narastli a prežili. Čiže chytíte 90, jak my, 94 cm rybu a proste mala s biedou 13 kg, ale bola nádherná, stará, ktorá keby vedela rozprávať, tak vám vyrozpráva také príbehy, o ktorých sa vám ani nesnívalo. Sú to proste staré čierne ryby, ktoré majú pre mňa neskutočnú hodnotu. Niekto si povie, v dnešnej dobe je ten taký trend, kilogramy, kilogramy, kilogramy. Hej, ľudia vám budú písať, čo si chytil, čo si chytil. Viem, že 13-ku a boha, také púšťam pod beráku, áno, ale nie na Ružine. Proste na Ružine to má fakt neodmysliteľnú hodnotu, tá ryba. Každý, kto tu bol, tak to vie. Preto hovorím, dostať sa k tým rybám chce veľa odhodlania, veľa proste šťastia, špekulovania. A potom, keď chytíte tú rybu, tak normálne sa celý klepete. Po tých všetkých menších rybách zrazu sa vám zjaví tam nejaké dielo, tak ste z toho hotoví. Proste ryby, ktoré inde púšťam v podberáku, proste bez emócií, tu podoberiem a neviem sa proste spamätať z toho, aká to je nádhera. A proste to je Ružín. To je Ružín, musíte niečo obetovať preto, aby ste dostali tú rybu. Kto chce naháňať veľké kapre, nech tu ani nechodí. Ale kto chce krásne ryby a zaslúžené ryby, nech si to príde oskúšať. Vodná nádrž Ružín je taký malý raj na zemi, ktorý sa vám navždy zapíše do vašej pamäti. Tá príroda, ktorá obklesuje túto priehradu, je jedinečná a krásna. Ostáva nám len veriť, že sa v tejto podobe zachová pre ďalšie generácie a my si ju nezničíme. Na týchto výpravách, kde lovíme z lodi, potrebujete mať so sebou najmenej veci, aby v podstate vám tam nič nezavadzalo a mali ste sa kde aspoň hýbať. Preto, čo sa týka varenia a stravovania, so sebou nosím už dlhšie len túto jednu panvicu. Je to panvica Easy Pan Large od firmy Giants Fishing, ktorá je v podstate z jednej strany hlboká a má tam aj tú grilovaciu stranu a môžete v nej variť, vyprážať, piesť, proste úplne všetko. Nepotrebujete hrnce, nepotrebujete panvice, nepotrebujete nič. Stačí vám táto jedna panvica na všetko. Viete si v nej dokonca uváriť polievku, zohrať vodu na čaj. Proste je totálne multifunkčná a zabera málo miesta.
čo sa týka akéby stravovania, keďže je teplo a potraviny sa pokazia, musíte voliť také potraviny, ktoré vám akéby vydržia, hej. Cez deň je horúco, nechutí vám jesť, takže na raňajky, keď sa zobudíte, kým není úplne teplo, si dáte nejakú pašteku s chlebom. Treba si voliť chleby, ktoré dlho vydržia. Nejaký croissant cez deň prekusnete, maximálne ovocie. A potom, jak zajde slnko, alebo keď si nájdete takéto skvelé miesto, ako my teraz na ostrove v tieni, tak si viete uvariť napríklad cestoviny. Proste musíte sa s tým popasovať a ten napríklad jeden týždeň, keď ste na tej lodi, proste sa stravujete len s cestovinami a na to je vlastne dobre, či Kaufland alebo Lidl predáva také už hotové zmesy, omáčky na cestoviny alebo klasická morkadela. To môže byť aj vo slnku, tam je toľko ečok a konzervantov, že sa vám nič nestane a proste len si naliete čistú vodu do tej panvici, zohriete tie cestoviny, uvaríte ich do tej panvice medium, kľudne dáte porcie pre dvoch obyvateľov a potom tam len vysypete tú zmes na tú omáčku, na to vysypete nejaký parmezán, ktorý sa neroztaví, ktorý je super a máte skvelé jedlo, ste najedení a ide noc a ráno zase ten kolobeh, na tom slnku vám nechutí, takže my sme teraz na skvelom mieste a ideme si uváriť cestovinky. Tam nalejeme vodu, viac menej po okraj panvice, nikdy netrafíte rovinu, ako ani ja teraz, ale to stačí a do toho si proste nasypete soľ, aby tie cestoviny viac menej rýchlejšie zmekli a boli aj trošku chutnejšie. Vodu necháme zovrieť a jak začne vrieť, alebo už sa vytvárať bublinky budú na dne panvice, tam prisypeme cestoviny. Cestovinky sa nám uvarili, vodu sme zliali, teraz tam proste nadžabeme celú tú omáčku, pekne to zamiešame, zohrieme a zasypeme sírom a môžeme konzumovať. Začína nám pršať, takže ups, pekne večera v daždi. Nám všetok, ne? No nie. Bám! Slnko zapadá a idem previesť všetky pruty na poslednú noc. Niečo pomeniť, niečo nechám tak. Okrem jedného prútu dám všade 24 bety. A tak si teraz ukážeme montáž, s ktorou som tu úspechom odchytával miestne kapre. A bola to montáž Ronnie Rig, ktorú určite poznáte, ktorú netreba veľmi predstavovať. A na jej zhotovenie som použil hačiky Muga vo veľkosti 4 od firmy Gardner. Proste obratlík a 30 librový návestový vlasec Sure Flow. Ten vlasec je perfektný a vlastne chytil som viac ako 20 kaprov. Spadla mi len jedna ryba, dneska v noci jazda a proste sa vypla. Neviem čo sa stalo, ale ináč bez problémov všetky pichnuté. Strátil som ešte asi 4 kaprov v stromoch, ale ináč toto je proste tutovka, ktorá funguje nielen tu. Takže to je k montáži, na straha opäť kráľovala beta, proste neviem si pomôcť, chcel som chytať iné gule, aj Táňa, ale proste na všetkých štyroch skončili tie bety. Nemám čo k tomu dodať, kde prídem, tam to s tým valcujem. No a na krmenie som používal zmes, jakéby boilers, bananolihen, Mauritius, rady Nutraline, bola tam aj ostružina olihen, tá už skončila a potom som do základu dával ešte z rady Lightline banán
potom ako som videl, že tie ryby to s radosťou žerú aj z tej plitkej vody, tak som začal krmiť aj do tej hĺbšej vody. A rovnako aj toho lisca veľkého, ktorého som zdolával, tak jak som spomínal, tak sral všetky farby guly počas dolávačky v tej čistej vode, takže aj tá veľká ryba prijíma, aj tie lacnejšie, vôbec sa netreba toho bať, netreba krmiť len nejakou že predraženou kvalitou, takže toto bola, si myslím, že teraz taká výherná kombinácia a uvidíme, čo prinesie posledná noc. Všetky nástrahy som naľahčoval, ako môžete vidieť, penovou guličkou. 20 mm guličky som naľahčoval polkou guličky a 24 normálne celou. Perfektne to fungovalo. Keď som tam dal popku, ťahal som malé ryby, bolo to veľmi atraktívne. A vďaka tejto penovej nástrahe to bolo naľahčené, ale malo to stále chuť guličky. Všetko sme dôkladne pripravili na poslednú noc, dali si posledný kúpeľ a tak ako hodiny tikali, ja som cítil, že sa blíži koniec výpravy. Bol som tak trochu smutný, ale to som stále pred tým, ako mám opustiť túto vodu. No s úsmevom na tvári viem, že sa tu ešte veľakrát vrátim a čaká ma tu ešte veľa zážitkov, pretože ružinské hlbočiny ukrývajú nádherné poklady a ja, kým budem vládať, tak im budem stále na stope. Priatelia, je tu finále. Posledná noc bola hlavne o malých rybách. Jednu asi peknú rybu som strátil v strome, ktorá to tam rovno napalila, som ju nevedel ani otočiť. Takže som vyťahol pár menších rýb a už som potom to ani nevyvážal. Chcel som sa vyspať. Čo poviem, táto výprava na vodnej nádrži Ružín je na konci. Ja som s ňou veľmi spokojný, užili sme si to, počasie nám doprialo opalenie jak z Grécka a ideme sa preplaviť, všetko to povybaľovať, posušiť, niečo popracovať a môžeme sa vydať ďalej. Čo sa týka akéby toho boat fishingu na Slovensku, chceli by sme dať ešte tento rok Liptovskú Maru a Domašu. Na Domašu sme mali ísť teraz, ale kvôli tým horúčavám a všetkému sme to odložili. Takže uvidíme, kam sa nám ešte podarí dostať. Určite chceme dať aj Kráľovú až na tú jeseň. Ale to... A určite sa vrátime aj sem, na Ružín, kde bude pokračovanie po stopách Banána 4. Prídeme tu opäť so šífou na 2 týždne, takže to bude veľmi zaujímavé. Určite sledujte, kto ste nevideli, po stopách Banána 1, 2, 3 odporúčam pozrieť. A 4 bude veľký masaker. Takže ja vám ďakujem za sledovanosť. Kúpte si tričko, ak máte na zvyš trošku peniaze a prajem vám veľa šťastia a hlavne zdravia. Ahoj.